Takáto je dnes. Slobodná, rozkvitajúca Bratislava. Ale i takto sme ju poznali. Dlho čakala na tento deň. Doráňaná, ale nepokorená. Do ulíc vošla 15. jar. Mesto prežíva svoj veľký sviatok. Prišla. Vítaj, súdružka Stepánová. Matku a Mazurovcov zblížili listy, fotografie a zblížil ich Boris. Vítaj, hrdinská matka. Eva sa s láskou starala o hrob tvojho syna. Tu je. Boris Vasiljevič Stepánov. Mal 21 rokov. Boris padol v bojoch o Bratislavu. Aj jemu vďačíme za našu slobodu. Padlým hrdinom vzdala hold stranícka a vládna delegácia, delegácia Sovietského zväzu a pracujúci mesta Bratislavy. Pamiatku tohoto veľkého dňa pripomenul vedúci stranickej a vládnej delegácie, súdruh Václav Kopecký. Pamätník na Slavíne nech je symbolom našej vďaky. Nech je symbolom večnej družby národov Sovietského zväzu a Československa.